prednostka okresného úradu, keď sem prišla, mi povedala niečo, čo mi už povedalo viacej ľudí, keď sa pozreli na toto dielo, že viete čo, klobúk dole a tak to celkom zapasovalo, lebo mám pocit, že som tu asi jediný v klobúku, tak naozaj sa skláňam pred tými všetkými, ktorým sa toto dielo podarilo a ten klobúk naozaj patrí dole pred ich prácou. Mohli sme to nazvať, že to je splnený sen pre nás všetkých, ktorí tu žijeme celý život a pamätáme si tento priestor ako priestor, ktorý slúžil skôr pre improvizáciu a pre vymýšľanie riešení, pre parkovanie, preto aby sem ľudia prišli, aby sa dostali na železničnú stanicu. Táto stanica bola postavená v roku 1850, tu bol zavedený vlak v Šali a 35 rokov trvalo, kým postavili túto budovu železničnej stanice. Tak toto sa podarilo proti tomu celkom rýchlo, lebo toto je naozaj splnený sen. A ten sen sa nejako vyvíjal a tá predstava, že čo tu vlastne chceme docieliť. Má to byť, najviac to vystihuje z toho celého názvu, prestupný úzol. To je zmysel celého. To, o čom sme sa rozprávali pred chvíľou, že všetky tie autá, ktoré tu stoja, sú dôkazom toho, že každý, kto sem prišiel s autom, tu zvolil iný spôsob dopravy, inak by toto jeho auto nestálo. Toto je zmysel toho, že ľudia začnú využívať iné spôsoby dopravy a že nebudeme chodiť len v autách. Ale dá sa popri tom, popri funkčnosti aj urobiť veľmi pekné dielo, zmysluplné, ohľaduplné k životnému prostrediu, niečo, čo poteší ľudí, čo zvýši kvalitu ich života a čo ich pozdvihne v tom, že no, máme to tu veľmi, veľmi pekné. Tak všetky pochvaly, ktoré prichádzajú, tak tešia nielen mňa, ale tešia určite každého občana. Ja som veľmi rád, že pracujem s tímom ľudí, ktorým sa to tu podarilo. Presvedčili ľudí v Nitre, presvedčili ľudí v Bratislave. Presvedčili verejnosť, že sme schopní toto naozaj zrealizovať. Je to najväčšie dielo, aj z hľadiska finančného, ktoré sa tu realizovalo od 90 rokov. 6 miliónov eur, ktoré sa tu preinvestovali, je naozaj vidieť aj cítiť. Lebo jedna časť je tá, ktorú si môžete pozrieť okolo seba, ktorej sa tešíme, sú tu pekné dlážby, zastávky autobusové, je to tu pekne usporiadané, bicyklové státia, motorkové, pre taxíky, parkovacie miesta, ale to je tak zhruba polovica nákladov, pretože polovica nákladov sa nachádza pod nami. Lebo jedným z cieľov bolo aj udržať vodu, ktorá spadne ako dár z neba na tomto území. A tak viac ako kilometr potrubia, ktoré je pod nami, 1200 metrov kanalizačných rúr, privádzajú dažďovú vodu do 2258 blokov retenčných nádrží a dokážu tu udržať 415 000 litrov vody.